Zariadiť netypický holobyt. Budeme robiť obývačku, kuchyňu, jedálenský kút a terasu. Je pre každého veľká výzva. Musíš to pekne spraviť. Preferujeme prírodné materiály, takže kameň, drevo. Ja som ti urobil vlastne televíznu stenu tam, kde by malo byť zábradlie a bude to vyzerať takto. Premiérové nové bývanie Design v nedeľu o 17:50 na Jojke.